Dnes Keď uvidíš. som ho videl prvýkrát, tak Bola som trochu zaskočená, že nevedel, kto je Harry Styles. Všetci vieme, čo by som urobila. ty si išla niekde na D1. Tak reálne každý by to spravil, podľa mňa. Rád experimentujem v posteli, no keď si povedal, Oh, že shit! takto, že by som chcela ísť takto vôbec. Menučko a smart tipy, ako zvládnuť prvé rande, ti prináša ČSOB. Je to tady, chat. Ty vole, to je kámo hudba jak z nějakého pornáče, ne? Dnes budeme hľadať partnerku neposednému Štefanovi. Štefane. Števo Ondrík, pochádzam z Oravy a mám 20 rokov. Kamo týpkovi je 20 let a řekne, že rád experimentuje v posteli. To je docela dobrý, vole. Momentálne pracujem, ale od septembra začínam študovať. Teraz pracujem, dá sa povedať, dovozca aut na objednávku. Na voľnej nohe dá sa povedať, niečo s médiami, niečo s marketingom a niečo ako šofér. Moje záľuby v voľnom čase sú akékoľvek aktivity, kde je niečo s adrenalinom, niečo kreatívne, alebo niečo tvoriť. Taký podľa mňa najväčší red flag je pre mňa, keď dievča moc rieši, čo si o nej ostatní myslia. Mám za sebou jeden taký seriózny vzťah, ktorý trval cez 4 roky, ale bohužiaľ skončil. Nie som si istý, či sa moc cítim na vzťah, ale beriem to tak, že tá práva ma presvedčí. Oproti Štefanovi sme posadili mladé a sympatické dievča, ktoré s ním zdieľa nielen radosť stvorenia kontentu. Stane sa tou pravou? Nazdarek, ako sa voláš? Ahoj, moje meno je Kristina. A ty? Kristina, teší ma, ja som Števo. Odkiaľ si? Som z Ilavy. Ilava? Kde je? Ilava je kúsok pri Trenčine. To kde je? Ahojte, ja sa volám Kristina, mám 18 rokov, študujem kaderničku a robím si práve nadstavbu na maturitu. Môj vysnívaný muž by mal byť cieľavedomý, mal by vedieť, čo chce do budúcna, mal by byť taký rešpektujúci. Red flagy na mužoch sú, keď má veľké ego, keď sa nevie správať, asi keď fajčí a nejak sa nestará o seba. Ja som z Oravy, konkrétne zo Štefanova nad Oravou. Tak to. Malá dedinka. Tak to neviem, No tak akože to sa nečudujem. Ani ľudia, čo bývajú vo vedľajšom meste, nevedia, kde to je, takže to je úplne v pohode. Koľko máš rokov? Ja mám 20, ty. 18. Povedala, že má 18 rokov, tak som mal taký pocit, že v tej prihláške som mohol dať ten vek, že 19, 20. Páčia sa mi skôr staršie dievčatá alebo rovesničky. Studuješ? A víš čo, Co řekl rovesničky? To je rovesnička, to jakože je jakože rovnoletý, jakože je stejně roku, nebo co je rovesnička? teraz idem akurát začať. Akože čo? A má mediálnu komunikáciu. Dal som si rok pauzu, aby som mohol pracovať, niečo pocestovať, nabrať nejaké skúsenosti. Ty teraz si na strednej? Kamo, já si nemůžu pomoct, ale na mě ten týpek působí jako přesně v uvozovkách to, co ta holka řekla, že je red flag, takovej ten, ne že arrogantní, ale takovej ten, všechno znám, všude jsem byl, víš co, vole, já jsem prostě jako zkušený matador. No, ja to mám, že 3+2. Som vyučená kadernička a robím nadstavbu. Nadstavbu robíš a No, aby som mala akože maturitu. Ďalší rok maturujem. luxus A do budúcna? do budúcna? Ja, akože aké mám plány do No, budúcna? akože nejaká práca alebo čo? No tak akože pracujem stále na niečom, stále si niečo nájdem, že čo, na čo môžem robiť, ale do budúcna, no, mám v pláne sa tu presťahovať do Bratislavy a tu, no, čo príde. Niečo dobre platené si nájdem. A čo by to tak mohlo byť? Čo by to mohlo byť? Vieš čo, akože tak ideálne by som chcel ísť niečo robiť s médiami, niečo s videami, niečo podobné, aby som akože pracoval v tom, že čo ma baví a takto. Ty máš v pláne ísť na výšku? No na výšku asi Jo, oni mají nepôjdem. oni mají ještě před sebou teďka v té první fázi tu dělící bariéru, takže oni se nevidí. Ale mám možnosť ísť do Švajčiarska ako kadernička. Ty vole, Tak dobrý. asi to by som vyskúšala, keď mám takú možnosť. No jasné, Švajčiarsko je krásne. Do budúcna by som chcela byť kadernička, chcela by som mať vlastný salón. A čo robíš takto vo voľnom čase? Niekedy Rozprávaj. strihám, chodím na brigádu do takého obchodu, kúsok odo mňa. Chodím von s dievčatami a tak niekedy športujem. Idem si zabehať, zacvičiť. A ty? Športy, ešte ak sa ťa môžem opýtať, aké športy máš rada? No, akože nevenujem sa nejakému konkrétnemu, ale mám rada všetky športy. Akože skúšam všetko, že behám, cvičím, lyžujem, korčulujem. Kristinin hlas nebol nejaký taký nikavý alebo takto,
Vnímal som ho skôr ako taký ukľudňujúci hlas, čož nie som na to zvyknutý. Jeho hlas pôsobil na mňa akože celkom tak milo, aj tak zaujímavo, takže bolo to celkom také v pohode. A ja, no čo robím v voľnom čase, všetko možné, čože je nejaké tvorenie videí, nejaký airsoft. Nedávno som ešte snowboardoval, že na onej... Airsoft, na kámo, Looker, to dneska ešte niekto hraje. Odporúčam každému skúsiť, hlavne adrenalinové. Že napríklad nejaké prespatie v lese bez stanu alebo takto. Aha, dobre. Treba si robiť zážitky. Tak to sme na tom rovnako. No tak v lese... Ty vole, moc se na to netvářila. Že, aha, dobré, tak to jsme na tom rovnako. Jako ta odpověď, která mi úplně nepřišla. Som si asi nevedela predstaviť spať, ako to vravel on. Tak, aký je tvoj tip? No akože ja nejaký typ moc nemám. Akože proste... Kľudne buď krutá, kľudne proste chod do toho, že čo je proste ideálne. Ja idem podľa toho, ako sa chová. Akože dobre, však pozerám sa aj na ten vzhľad a tak. Ale akože nie som taká, že no ten musí mať modré oči, ten hnedé oči a chápeš. A ty? Ja idem hlavne podľa toho, že ako si s kým rozumiem, ale som zase zastanca, akože nebudem klamať, podľa mňa na vzhľade záleží. A kto tvrdí opak, tak bohužiaľ. A sa mi páči, keď sú ženy reprezentatívne. To je pre mňa také, lebo tak ja som taký kadejaký a som akože neviem si predstaviť, že by som mal pri sebe niekoho, kto by bol akože tak akože žena, že vulgárna a takto. Kamo, já si fakt nemůžu pomoct, ale mně přijde ten týpek, že je takový hrozně jako namistrovaný. Prvý chod je za nami a medzi Kristínou a Števom nezavládlo ani na chvíľu ticho. Ak sa teda chcú uvidieť, musí aspoň jeden z dvojice stlačiť tlačidlo. Stlačili ho oba! Splnia svoje vizuálne kritéria. Môj bože! Som zase skoro zhodil. Ahoj. Keď som ju videl prvýkrát, tak vnímal som ako takú gangsterku, že môže byť zaujímavé dievča. Kristina nebola môj typ na prvý pohľad. Nazdar, no ruku ťa nepodám. Dobre. Podľa toho jeho hlasu som si predstavovala, že by mohol mať nejaké také hnedé vlasy, trochu vyšší, taký asi baggy style a neviem, také. Asi som si predstavovala trochu niečo iné. Čaká nás druhý chod, špecialita šéf-kuchára. Takže z obou stran to není úplně ideální meč. Máme tu trojitu slov, ktoré budeme rozdeľovať. V lete brigadujem, dovolenkujem alebo scrollujem. Dobre, ideme si otočiť. Krása, máme to také isté. Rovnaké. Jasné, prečo? Povedz mi prečo. No, tak brigadujem, no, aby som mal peniaze. Aby som si mohla dovoliť všetko, čo chcem. Počkej, oni dali to stejný jako? Nebo co teďka, vole, jak to, že mají, vole, oba brigádujem, dovolenkujem, scrollujem? Jasné, že neuznávaš to moc. Hej. Môj screen time na telefóne je celkom taký väčší, ale napríklad teraz som má, že 10 hodín a 5 minút. Kámo. 10 hodin a 5 minut. Tak to si děláš prdě. Kámo, já mám scroll time tak hodinu denně. Hodinu a půl. Je to taká strata času, ale tak bohužiaľ žijeme v dobe, kedy všetci scrollujeme už. Scrollujem veľa, mám screen time 3 hodiny, na Instagrame 2 hodiny, to je čo tam píšem. Pitbull, Harry Styles a Justin Bieber. Justin Bieber, bože môj. A dobre, tak je to skoro to isté. Já jsem si myslel, že to funguje tak, že každý napíše prostě, předtím byly nějaké jako aktivity, teďka evidentně se bavíme o hudbě a že každý napíše prostě svoje nějaký 3, ale přijde mi divný, že by se už i ve druhým zhodli. Já si myslím, že je to spíš tak, že oni mají daný nějaký jako 3 věci z té konkrétní kategorie a musí je seřadit podle toho. Harryho Pottera či Harryho Styla, či kto to je. Bola som trochu zaskočená, že nevedel, kto je Harry Styles, ale nejak som to neriešila. Ďalší tu máme, že Instagram, TikTok, Snapchat. Jo, oni to mají seřazovat. TikTok, Instagram, Snapchat. Prečo TikTok je na prvom mieste? No lebo ja si točím na TikTok. TikTokerka si, hej? Áno. No, na TikToku mám 4097 ľudí a volám sa tam, že User Princess 2. Chcela by som byť TikTok. To bolo docela dobrý plak, kámo. Influencerka niekedy. Hej? Hej, mňa to baví. Akože tvorím si také videá, akože aj tak s babami. Profesia influencerstva mi nerobí nejaký oný, že red flag, že teraz by som s ňou nechcel nič mať, alebo takto, pre mňa to je normálna profesia. Tráva, cigy, alkohol. Okay. No, ty vole, tak to jsem zvedavej. Tráva, cigarety, alkohol. Ani jedno z toho nejak nemusím, takže nevyužívam takéto látky. První nic, alkohol, druhý tráva, cigy. Akože alkohol, cigy, tráva. Alebo keď ideme niekde na zábavu, tak si dáme. Ako často pijem alkohol? Raz za mesiac, naposledy, čo som pil, dal som si jedného glga a ostatok Jagra skončil v ohni, lebo sme zistili, že to horí. 2 cigarety, no tak bohužiaľ.
Ten nikotín už sa mi nejako vril do života. Myslím si, že je pre mňa red flag, keď niekto fajčí. Akože obyčajné cigarety, hej. Ak to Števo s Kristínou cítia rovnako, ich tabuľky ukážu áno. Myslím si, že zajímavější by bylo, kdyby prostě těch věcí, kdyby měli akorát kategorii, ale nenapsali tam to stejný. Ale zase chápu, že v rámci toho, že dělají ten meč, tak dává smysl, aby mečovali to stejný, chápeš? Áno. Áno. Je to dobré. Také rýchle, áno. Je to dobré, Čet, prošli druhým kolem. Ideme ďalej a servírujeme hlavný chod spolu so skvelým jedlom z Comfort baru. Tak máme tu pred sebou otázky a môžeme sa ich o nich Ty vole, ja chci vidět, co mají na jídlo. To by mal platiť na prvom rande. Muž, žena alebo na poli? Z môjho pohľadu ja som to mal väčšinou na poli. Hej. Ale myslím si, že no keď zavolá akože ten muž a že akože fakt má... Tak to má docela lehký, kámo, víš co, ten týpek teďka. Když začíná ta holka a řekla, že je zvyklá na to, že napůl, tak on může přijít jako velký frajer a říct, já za holky vždycky platím na prvním rande, víš co. A tu ženu záujem, tak asi by to mal zaplatiť on. S tým súhlasím, že zo začiatku alebo takto, že keď proste sa ide vonku, že sa idú spoznávať, tak mi príde také hlúpe, že poďme na kávu a tu mi daj 2,20. Ďalej, že čo si myslíš o Kanye Westovi? Joj, no. Akože... To je dobrá otázka, kámo, na rande. Hele, a co ty si vlastně myslíš o Kanye Westovi? Akože moc to neuznávam. Podľa mňa to je gangster z takého hľadiska ako podnikateľ alebo ako taký manažer, že dokázal akože naozaj robiť taký rozruch. Jeho vyjadrovanie sa mi akože páčilo od začiatku, ale potom už som tiež nevedela, že čo si mám niekedy myslieť. Keby ťa partnerka vyzvala, aby ste skúsili trojku, aká by bola tvoja reakcia? Podľa mňa každý chalan už proste nad tým uvažoval, ale akože ak by ma priateľka pozvala do toho, aby som išiel do trojky, tak asi by som ten vzťah naozaj nebral vážne. Či rád experimentujem v posteli? Určite áno, ale s jednou partnerkou. No, isto by som nešla do toho, to je prvá vec, pretože podľa mňa by to asi narušilo nejakú tú dôveru. A proste asi tretí partner nemá čo robiť vo vzťahu. Isto by som nesúhlasila s tým. Ak by si sa zobudila v tele opačného pohlavia, čo by si spravila ako prvá? Podívám se do gatí. Čo by som urobila? By si išla niekde na D1. Tak reálne každý by to spravil, podľa mňa. No však akože nalejme si čisté kofolky, jasné, že... Niečo také... Že čisté kofolky. Cvičiť. To by ma bavilo. No, čo ja viem, OnlyFans by som založil, zarobil peniaze. Easy, hneď. OnlyFans. Fotil by som si nohy, všetko, ty kokos. Len tak. To hovorí. A myslím si, že je to zlý prístup. Šetríš si peniaze na niečo do budúcnosti, na čo? Šetrím si na školu, na bývanie a na celkový život v Bratislave. Bohužiaľ, to tu je predražené jak svinia. Odkladám si spôsobom investovanie, kde mi pravidelne akože odchádza nejaká suma peňazí. Toho sa snažím ani nechytať, beriem to, že to nie sú moje peniaze a potom na druhý účet si odkladám. Mně přijde, že ta holka je taková jako neotevřená, taková neupřímná. Že on ten Boris vždycky něco řekne, ona jako mu to odkejve tak nějak jako politicky a potom jak je ten záběr jenom na ní, tak říkám, to jako mě moc nenadchlo. Čet, myslíte si, že někdo šel do té soutěže jenom, aby se nažral zadarmo? Že by to schválně protahovali do dalších kol? Že se domluvili, hej, ty jdeš do té soutěže, jo, já tam jdu dneska, no, ty vole, tak to budeme asi spolu, hele, tak se posuneme do toho finálního kola, ať se nažereme co nejvíc zadarmo. Teraz mám ja menší ako ty. Okay. No, ja chcem pokračovať, lebo mám hlad. Čo ďalej bude? Aké máš názory ešte? Aké mám názory? No, ja mám väčšinu názorov bizarných. Čaká nás štvrtý, posledný chod, ktorý finálne bude preverí dobrýho? kompatibilitu našej dvojice. Teraz ideme hrať hru to, alebo to. Tak máme tu červené. Co to je za dezert, vole, pingpongová pálka? No, Takže byť single. Jasné, akože vzťah na diaľku je podľa mňa taký. Radšej budem single ako... Akože dobre, keď chcem, tak dá sa všetko, hej. Akože, že prídem a tak, ale podľa mňa je to viacej náročnejšie. Akože podľa mňa to vôbec nie je zdravé moc pre vzťah. Keby mám voliť, tak asi si poradím s tatom. A ja akože takisto, ako som povedal, nie som nejaký fanatik do politiky alebo takto. Ja sa proste opýtam kamarátov alebo známych, ktorí sú gangstri do politiky. Gangstri do politiky, som povedal, že moji peco. kamaráti, tak nemyslel som, že 20-roční typci, ale skôr si urobím taký research, čo si kto myslí, čo si myslí staršia generácia, čo si myslí mladšia generácia. Bijeme svoje heslá, rešpektujeme svoje súkromie. Ja som tak akože jemne otvorená kniha chodiaca, mne to je akože úplne jedno, že čo ako. Takže
ja miestami aj potrebujem, aby niekto vedel moje heslo, lebo ja ho zabudnem. No, akože ja som v tom, že nemusím akože sa pozerať nejak do správ alebo takto, že nepotrebujem to vedieť, ale aspoň aby som vedela to heslo. Hrabala som sa v mobile párkrát môjmu frajerovi, keď som mala, ale nemala som nejakú potrebu, že čas. Dívej, zase. Ja viem, mne sa už stalo. Zase, kámo. Zase, vole, klame ta holka. Prvně týpkovi řekne, vole, že se v tom nehrabe a pak tady, no, párkrát jsem to už udělala. Tak tohle by málo kdo přiznal. Tak jako já vím, ale zase je to takový, víš, je to takový pokrytecký, jako dá se z té odpovědi vybruslit tak, že ne, že řekneš, že něco neděláš, když to ve skutečnosti děláš, chápeš? Dá se to prostě nějak zaobalit nebo něco a ne vyloženě jako takhle lhát. Že som mal akože dievča, že chcelo vedieť akože heslo a ja som sa vtedy fakt trápne cítil, lebo ja som si nevedel spomenúť, aké mám heslo. Kameru som mal pokazenú, takže Face ID mi nešiel a ja rozmýšľam, že ty kokos, že aké mám heslo. Teraz si myslím, že si asi myslí, že som niečo chcel zatajiť alebo takto. Ja som napríklad aj celkom v pohode s tým, že kebyže mám akože partnerku, že tak nech má aj tých kamarátov, akože keď sa s nimi zoznamím, tak som s tým úplne v pohode. To máme rovnako. Luxusná dovolenka raz za rok alebo viacero malých výletov? Určite viacero malých výletov. A ja. Lebo akože... A teď řekne, chci jet na Bali, ta holka. No, to môžem aj medzi tých malých výletov dať. Veď práve. Niečo také. Luxusná dovolenka raz za rok, čo povedzím, tak ako to vnímaš? Dubaj alebo nejaké Taliansko, nejaká akože taký... Dubaj. Dubaj? Čo ťa ťahá na tom? Neviem, tak ja mám rada akože veľké mesta. Že kdy sežerou tu pálku. Jako taky jsem čekal, vole, že nám udělají trochu chutě, víš co, nějaký lava cake nebo nějaký takovej přepal, vole, a borci dezert, vole, otevřou tu poklici a tam, vole, pálka na ping-pong. Videli sme sladkú bodku za vydareným rande? Ak chce Štefan s Kristínou pokračovať aj mimo kamier, musia obe ich tabuľky ukázať áno. Ty vole, teď to přijde, že jste napjatí. A nie. Nie, shit, kámo. Že to bude vysvetľovať? Prečo nie? Ale, vole, jako zase vždycky se zhodli. Zhodli se i v tom, že se nezhodli. Nie, ty mi musíš povedať. Vieš čo, tak jeden z takých oných, že... Vieš čo, si kráva. Akože kebyže sa už ideme akože takto spoznávať. No keď si povedala, že Dubaj je takto, že by som chcela ísť, tak ja som taký, že takto vôbec. Akože, že neviem, proste to je také, neviem. Dubaj. A ty? Neviem, akože podľa mňa to bolo všetko v pohode, akože v pohode máš názory, ale podľa mňa asi sme si nejak až tak, že nevidím tam až taký meč a vibe. Áno, akože Kámo, tak. vole, co to je za věty? Co to je za věty? Ona dá nie a pak řekne, všetko bylo v pohodě, vieš, choď do rice. Škoda toho, že ti kecala, jo no. Ty vole, typek unikl normálně z gilotiny, ze špalku. Normálně som vytřízlivěl pri nich. Ty vole, tak to už musí být hardcore. Jestli zajíc vystřízlivěl chat, tak to jako... To byste se měli nad sebou zamyslet.